Čauky, nejaké moje meno je Projekt ZXL a ja vítam ďalšie video. No a ľudia, v dnešnom videu som sa rozhodol, že trošku budem naznačiť trošku iný program, neviem ako sa volá, ale no, vyzerá to podobne ako ale to Durecorder nie je, takže jo, ja si strihnem a no. Ja som si tento program nešiel a kvôli tomu som si myslel, že sa mi nebude až tak lagovať Minecraft, keď budem natáčať, ale asi to tak nie je, lebo sa mi laguje ešte viac, takže asi tak, no. Uvidíme, že ako to bude na videu, možno sa iba nelaguje. Sorry. Možno sa to iba nelaguje, ale skôr, že si vám sa to vôbec lagovať nebude, čo pre mňa až tak hrozné nie je, lebo som rád, že vlastne vám sa to lagovať až tak nebude. A jo, viem, že toto môže sa sem, jo, Adam, nemusíš teraz búchať hlavu o radiátor, alebo kde. Ja by som to rád dal tu tak, aha, vidíte, proste ja tu chcem dať, ale nejde. A tu hore už, hej. Tak pôjdem sem. No a dneska mám v pláne si na tú vyhliadkovú väžu ešte trošku pozrieť a alebo no, urobiť si tu schodíky, čo už máme vlastne, takže schodíky nám vlastne robiť netreba. Tu máme takto nádherné schodíky, no a tak toto vyzerá naša vyhliadková väža. Je to tu celkom malé, ale samozrejme mne to nevadí, ale samozrejme, že musíme vyťažiť tento strom, lebo aby sme to tu mali krásne a aby nám tu žiadny strom blbý nezavádzal, keď budeme hliadkovať. Takže trošku by som zase no proste urobil by som dneska pár vecí. No a jo, absolútne to nie je lepšie ako Durecorder, strašne sa mi to seká, som myslel, že to bude o niečo lepšie a že tomu môžem celkom dôverovať, ale v skutočnosti to tak nie je. A ja tu mám celkom pekný parkour cez tie stromy, tak ja si ho tu asi ešte rozstávam. No tak nič. No tak, no. Veď, to nevadí. No a mimochodom ešte som v minulom diele nezastával tú dieru, čo tu je. Takže tu asi to nechám a bohužiaľ nechám ju tak. A idem sa pozrieť. A mimochodom, povedzte mi, aký si... už konečne mi vyrastol aj ten strom. Teraz už mám všetky stromy. Ale zase je to také, že je to také, že nie moc veľmi pekné. Tak som sa rozhodol, že ešte dáme ďalšie stromečky vyrásť. Dúfam, že to nebude hrozné. Takže ja by som dal jeden strom takto, aj keď mohol by som zobrať torčky a ešte si to tu trošku viac osvetliť. Napríklad tu ešte není žiadny strom a tu by som ešte podával pár stromov. Tak. Ale v tom prípade musíme samozrejme aj trošku viac štorčiek nájsť, našporiť, alebo vlastne nájsť, no ísť si po nich do skladu. Ja neviem, jak to budem volať, no proste budem to volať zatiaľ sklad. A tým, ktorým vadí, že nikdy nezatváram zase dvere, keď idem vonku, je to kvôli tomu, lebo potom by som ich musel zase otvárať, no a to je proste na nič. Ja neviem prečo, ale ja si nikdy u seba nenechám krumpať, čo môže byť aj niekedy celkom veľká chyba, lebo keď nájdem diamond block, čo sa len tak nestáva, tak by som mu nemohol vyťažiť. No proste to bol príklad. Keď vám vysvetlím mi, prečo to je jedno. Samozrejme, tu dáme torčku jednu, boom. A ešte takto sem dáme napríklad torčku, aby sa nám to nespawnovali príšery. A mimochodom ešte v minulom dieli ja som dal tu takto torčku. A to není veľmi výhodné, lebo potom sa nám môžu spawnovať zvieratá, takže no zvieratá vlastne, no viete čo myslím. Tu dáme ešte torčku, tu vyzerá, že to není bardzo dobre osvetlené, ale pritom je, lebo tu je torčka. Tu dáme torčku, tu dáme torčku. A ešte tu som nejaké torčky nedal. Tu dáme torčku, tu dáme torč a tam už je. Takže ešte tu dáme torčku. A ešte jednu torčku máme, tak dáme sem. Myslím si, že táto tu úplne nepotrebujeme ju, ale dám kus takto ďalej, napríklad sem. A vyzerá to celkom dobre. Ja si myslím, že v dnešnom dieli by sme sa, keď sme toto všetko urobili, že by sme sa mohli venovať miningu. Takže ja asi pôjdem... samozrejme minovať. A vyzerá to celkom dobre, si myslím. Moment. Sorry. OK, ja spravedlňujem sa, ale musel som to na chvíľku strihnúť. Jo, toto ešte nie je vyrastené, toto už áno. Ono, my tú farmu celkom pekne, kámo, teraz mám napríklad 6 FPS a neviete, jak sa to hrozne ovláda. A ja neviem, čo s tým mám spraviť proste. Tu mám už 6 10, čo je už niečo lepšie. A teraz vypnem čestku. No a už, no aj keď, no, celkom dobre.
Samozrejme, netreba vykraftiť aj nové nástroje, lebo nemôžeme žiť v tých istých nástrojoch neviem ako dlho. Takže zoberiem si jedlo. No, 4 borúky, to mi stačiť bude akurát. No, neakurát, no ale... What the fuck? No, 2 borúvky to mi na jedlo bude stačiť. No a my dneska budeme preskúmávať, ale potom možno pôjdeme ešte minovať, keď to ešte stihneme. Miner. Ale najprv, alebo viete čo, nepôjdeme preskúmávať. No, pôjdeme preskúmávať, ale vodu. Vidia, ak je počuť moje kliky, ospravedlňujem sa, ale neviem tomu inak zabraniť a na počítači je to ešte horšie, takže... neviem, jak sa natáča cez počítač, takže... Viem, že tam sú nejaké také apky, niečo také ako Do Recorder alebo čo, ale je to oveľa zložitejšie, takže preto... Kámo, tak ty si ma určite... Kámo, tak ty si akože dobrý, no. Ja nenosím brnenie, hej, lebo samozrejme, keď máte keep inventory, na čo máme brnenie? Tam sú dvaja, tých asi nechám, aby som nimi nerastal trojzubcom, lebo jeden trojzubec sa sometí. Mňa by zajímalo, či je v Aerocrafte tento blbec, ale ja sa zdá, že nie. Tu je jeden. Prosím, máš trojzubec? Yes. Lebo chápete, zbrane budeme... Kamo, ja som ho odblokoval štítom, nie? Mne sa zdá. Kamo, ne. Kamo, ja som Dobre. Jo, kde som to chcel dať? Jo. Bum. A toto dám sem. A jo, toto sa mi... Botázky som... Kedy som si dal dole botázky? Nezničili sa mi náhodou? Jo, oni sa mi zničili. Jo, oni sa mi zničili. Ok, ľudia, ja idem majniť, takže uvidíme sa o 5 rokov, no. Samozrejme, nebudem komentovať. Jo, nikdy nekomentujem počas majnovania. Takže ani teraz nebudem. A ešte počkaj, ešte si zoberiem papánžo na cestu. A toto tu zničím ešte. Tak. Seed. A možno by som aj trošku zväčšil našu farmu, lebo to je taká malička farmička, takže to určite v nejakom dieli spravím. A sorry, že nedávam popisok, že dávam iba survival app a napríklad toto už je 11 diel, ak sa nemýlim, takže. Ale mal by som tam dávať aj čo sa v tom diele stalo, také blbosti. Ale nedávam, takže sorry, ospravedlňujem sa za to, ale tak bohužiaľ. Ideme, asi by som nemal bežať, no tak ideme bežať. Ok ľudia, ja som sa rozhodol, že na tejto suranice T55 nie sú diamondy, takže asi pôjdem trošku hlbšie ťažiť, ale takto to ešte nechám a tam potom na druhej strane spravím ten tunel. No a ja si ešte cedulkami možno budem označovať, že čo je čo. Kámo, celkom dosť veľa kusov železa to bolo. A dík, že tak málo kameňa. Reálne mňa to tak poteší, keď tu je málo kameňa. Nie, reálne to neznášam. Ja nemám rád, keď proste idem niečo stavať a mám málo vecí, ako kameňa alebo materiálu stavebného. OK, toto necháme tak, ako to je a idem na túto stranu, ostade, tu tak, ťažiť, ale s tým, že to bude už trošku nižšie. Pôjdeme na súranicu 11. Tu som asi ťažil, čo? Tak tuto spravíme toto. Zabludil. Počkaj, toto je tá hlavná chodba. Kamo, ja som zabludil. Jo, toto je tá hlavná chodba. Kamo, do prdele. Toto je tá hlavná chodba. Toto je to, čo som teraz robil. A toto je kde to tá chodba? Jo, to je vlastne tu, OK. Už viem, už to chápem. Ale čo tam robí tam tá vec? No toto presne. No tak to bude proste. Viem. Ja som sa tak trošku stretol. No dobre ľudia. Idem majniť. Toto video bude trošku dlhšie, jo. Mining je to, čo ma baví. Dúfam, že budeme roztorčiť. Posledný blok, čo tu dávam.
OK, ja to budem asi komentovať. A tak slabo. Ako, ťaženie je nudné, ale kým nezískavate diamanty. Ako tých 50 blokov si teraz už uvedomujem, že to je celkom dosť. Už sme celkom hlboko, ale ešte toto tu bloky vyťažíme až potom tu dám točku. Tak. Tu bolo iron, ne? Ne, tu som ja si iba zdal. A tak sú tu poriadne schory, no. Čo, nebudem kecať. Hej. Ja som sa chcel nájsť, ale tak som si uvedomil, že nemám asi hladno. Uľaľa, už sme celkom nízko. No, okolo 28, no. No. V úvodzovkách nízko. To je tak stredne vysoko. Už nechýba veľa a už budeme konečne na tej zlatej súradnici Y11. OK, ja si tu dám točku. Hej. OK, ťažíme. A o chvíľku budeme na tej stranici Y11, takže jo, konečne. Lapis, kámo, no hovorím. Lapis sa bude hodiť, no. Na enchant určite. OK, ja som zvedavý, koľko ešte vyťažím blokov. Ako dosť, no. Ja teraz budem trošku šetriť s točkami, takže to video vizuálne opraviť veľmi neviem, ale pokúsim sa v rekordere niečo spraviť. A už mám 22 fps, to je kvôli tomu, že nie som v mieste, kde je to tak zastávané. Kámo, už som reálne blízko. Bum. Kámo. Y11, no je to tu? Wow, Y11 súradnica, výborne. Hej, ale počúvaj, ďakujem. Bom, ok, kľudne v pohode, ja v počítam, nemám problém. Tak si poď štrk. Kam, koľko tu toho štrku je pre Boha. Ok, tak budeme musieť asi spraviť toto. Bom. Tak, toto točku, asi dovidenia, točička. Nie, vlastne nedovidenia. Ostávaš tu. Tak. Tie schody hore vyzerajú také divne. A tak. Divo, tak. Kámo, prosím, už nechcem ten blbý štrk. Kámo, koľko ho tu je toho blbého. Kámo, ešte voda tu bude, hej? Come on. Chicken nuggets versus Mexican. Ok, redstone. Bude sa hodiť. Som povedal, že redstone. OK, prosím, nech to není voda. Dík, že tu si. No, ale tu hore nikto nepovedal, že tu bude voda, takže hehe. Prosím, nech to není voda, dík. Nebolo tu veľa. Kamo, ja tam som videl jaskyňu. Ona predblikla. Tak. Kamo, what the f? Co tu robí ten blok? Vody. OK, to je jedno. Kamo, skúsiš mi tu ešte dačo dať. Kamo, to je tak blbosť ten štrk. Kamo, uvedomuje si. No však mne je to jedno. To je jedno reálne. Come on. Ja tak... What the fuck? To je obsidian! Oh my gosh. Tu určite budú diamondy. OK. To sa ešte sa ne, OK, to vytvorilo obsidian. Obsidian. Ja neviem, prečo to volám obsidian. Možno, že preto, že obsmrdáva. Kamo. Tu čo bude? Au, ľudia, som sa stratil tu. Hej, daj pokoj. Ne, mňa to zabíja. Kam mňa to...
Mňa to skoro zabilo. Tak dovidenia. Kamo, ja som povedal dovidenia, nie do skorého videnia. Nicht, nebude mi tu ísť voda. Sorry, ale nebude. Ďakujem, že mi tu neprišla voda. Takto krásne si to tu zastávam a ja som si to zastával úplne, že? Tak. A ešte niekto má tu problém. Kámo, tá voda je proste najotravnejšia vec na svete. Ja to myslím vážne, keď to hovorím. Halo, veď ja tu chcem dať blok. Dík. A čo tam zas? Mi zavádza. Kámo, niekto si bude myslieť, že som bol... Ok, ľudia, ja si myslím, že 17 minút pre toto video bude úplne stačiť, takže jo, idem to stihnúť, kým prídem tam hore. Ok, ľudia, tak ja dúfam, že sa vám toto trošku dlhšie video páčilo. Ak áno, nezabudnite like, no a zajtra budeme pokračovať v mají, takže je noc však. Je dobré, takže ľudia, zatiaľ, čau. A to ešte si